Krásny deň vám želá vešťareňu Verony. Na čo si dať pozor na 9.7. Vodnár na taký nepokoj vnútri. Ryby na peniaze. Barán, dneska o niečo prídete, takže pozor na doklady. Pík na nadriadeného v práci. Blíženci na zlodeja. Takže pozor, doklady, peňaženka, kabelka. Rak na pokazenie nálady. Lev na takú stagnáciu vášho života. Panna na stretnutie. Váhy na rodinného príslušníka. Škorpión na cestovanie, hlavne pozor na pokuty. Strelec na takú stálosť, hej, vášho života, bez energie, bez emócií. Kozorožec na také nešťastie, niečo sa vám nepodarí, čo si myslíte, že chcete. Nech sa vám darí, s láskou, srdci Verona.